Detská univerzita Komenského 2022 otvorila svoje brány a privítala malých študentov vo veku od 9 do 14 rokov. 20. ročník Detskej univerzity Komenského je aj tohto roku nabitý množstvom zaujímavých prednášok a bohatým sprievodným programom. No a v programe majú aj návštevu RTVS. Prečo neprázdninujete, ale chodíte do školy? Nina. Chcem sa trošku viac vzdelávať, ako aj mimo školy. Proste je to zaujímavá vec, čo som rada, že sa sem môžem chodiť. Samo, ty prečo neprázdninuješ? V Topolčanoch je nuda? Nie, práve že je tam veľmi dobré. Nejaký zvuk, že poradili by ste si, keď ideš nahrávať niečo bez prípravy, aké to je. Kto ide prvý? Počasie. Meteorológovia zo Slovenského hydrometeorologického. Len prines, prízvukoval brat. V sobotu bude premenlivá oblačnosť a ojedinele na mena severe prehánky. Pokračujeme treťou a záverečnou časťou dnešného programu pre vás, pre študentov 20. ročníka Detskej univerzity Komenského. Pred potokom, za potokom. Podľa mňa sa voláte Regina, lebo vysielate do rôznych regiónov. Yes!